a potom, že náhody neexistujú. 5 metrov doprava a ten bungee jumper bez lana padne rovno na teba. Vieš čo, aspoň by som mal po problémoch. Čo už s chudákom, ktorý je v nesprávnom čase na nesprávnom mieste? Môžete viac makať a menej kecať. Dobre, odsali sme hematom a zastavili krvácanie. Dajme sem drén a môžeme ukončiť operáciu. Počkaj, počkaj. Vidíš tie cievy? Ako sa stáčajú? Čo sú tie výdutia aneurizmy? Ide na to ako zapálené. No ešte, že máš to tretie oko. Chod do ryti s tretím okom, balok, dobre nožnice. Normálne dávam pozor pri operácii, urobíme biopsiu a uvidíme, čo ďalej. No ale predstavme si, že by padol na Filipa. A on už by bol na pravde Božej. Chudáčik náš maličký, kto by potom operoval tohto tu? Robíme biopsiu alebo ľutujeme baloga? Biopsiu, ja sa dokážem ľutovať aj sám.